gazdyň vidličky, boci idú kopničky. Náš gazda je bohatý, bo vyšol až na vraty. Naša gazdyňa pyšná, ani vonka nevyšla. Tuto pešničku nás naučila pani Agnesa Vargová, naša vedúca, keď sme jak mladé dzevčatá hodzeli do folklórnej skupiny Hrabina. Tak sme sa ju naučili, jak ju myslavské ľudze špevali na dožinky. Ale znáte, čo perše bolo? Orac, šac, žac, no robota na polu. A tak, jak indzej navalalo, aj u nás v Myslave, to bolo samé perše. Robili tvardo, ale poctivo, bo dobre znali, že to musí byť na perší mese. A to až tak, že v tým čase še nešmeli robiť z vešele. Robili všetké, celé rodziny, jak prišiel čas na žatvu. Od najmenšieho, ktoré už mohlo, až po najstarších, ktorí ešte pirovali. A vera ani ženy, ktoré hrubé boli, doma nešedzeli. A vera Bože še stalo u nás v Myslave, že sebe žena nesla pod čercom na poľo ešte decatko a domov z poľa už ho mala v rukoch. Na veky amen. Veľkomožný pán gazda i pani gazdyňa. Žniva sme skončili, robotu sme všetku porobili a Vera i Zarenko dobre sypalo. A z tej bohatej úrody sme vám i taký prekrásny penec uvili. Príjmite ho od nás, bo to zo šerca robení. Ďakujeme šumne, ďakujeme ženičky. Gazda náš, dajže nám to máš. Hej, dajže nám ho z lásky, zberali sme klásky. Hej, dajže nám ho z lásky, zberali sme klásky. Tá co povece, pán veľkomožný gazda i pani gazdyňa? Zaslúžime sebe pridať za našu lopotu. To ja vás všetkých šumne vítam na tým mojim dvore. Ďakujem vám za vašu robotu. Bar som s vami spokojný. A za to vám ešte pol korca pridám. Jaj, pán gazda, však tu takú zmalo, však my máme to veľa oficiny. Kúry, kačky, húši. Pridajte nám ešte takú. No, tak keď me tak pýtate, ja vám pridám korec celý.
Takže sme doložené. Tak je. Tá pani gazdyňa, tá zašpívajte sebe s nami. Joj, čekaj, čo ty za nás dokládaš? I my še chceme doložiť ešte, pán gazda, keby ste dajakú 60% ešte ku tému dodali. Jaj, keľo ja musela zahrabovať. To ste nevideli. To len Božičko zna, jaká to robota. A ja v dinerke kvašného mlieka nošela, že by sme dohašelo. No ja našim kurom klasky v zajde nošela. Ty nošela, a ja co? I ja mám zajdu. A ešte som aj klasky donesla ukázať. Jaj, hlopeta, predumaj dať co eštík, bo pale, ja s nima teraz bar spokojná. Takže by i na teraz roček nám prišli porobiť. Tak keď ty si spokojná, tá ja tež. Však všedajak doložíme. Pridám vám ešte 2 korce, Zárenka, a ku tému dobrú odstatú šliovičku. Ale toto moje ostatné slovo. Děkujeme. A pán Boh zaplať. No, a teraz už se ozdaj všetké spokojné. Už sebe môžeme zašpívať. No a teraz už hej. Hoď do nás nehoď, vojace, nevítam, bo ja naša zverka na plantu zamíkam. Ty ahoj, Bože môj, moja rodo, teraz šerenko dve zemky vydávajú, co u ním horcové tyšnice dávajú. Ty ahoj, Bože môj, drevo javorovo, pobanuješ beďarku ze už neskoro. Mojom cec povedal, že on mera nedá, takej zemke dokladať netreba. Ty ahoj, Bože môj, drevo javorovo, pobanuješ beďarku ze už neskoro. Ty ahoj, Bože môj, drevo javorovo, pobanuješ beďarku ze už neskoro. Pochválený Ježiš, Na veky amen. milý náš pán hospodár, keď sme žitko zožali a venek sme uvili, pána Boha sme prošeli, by ste teloročky boli zdraví, keľo je s tým vencu trávi. Že by ste mali šumné dietky, jak u tým vencu krásne kvetky. A že by nás naša gazdyňa ponúkla s pohárom vína. A preto náš pán hospodár, príjmite od nás tento skromný dar. Ďakujem vám, mojo milé kopníci, za vašu robotu. S Božú pomocu sme totež žniva skončili. Naj Pán Boh vyslyší, co nám z úprimného srdca vinčujece. Ale teraz šepoce potúžiť s tým, co nám nás Otec nebeský požehnal. Treba počastovať, že i na druhý rok nám by prišli pomôcť. A ty gazdáše s nima vyrovnaj.
No gazda, ja się chcę już opýtać, że kedy się budete z nami rovnať a či sebe máme kedy mešky pripraviť, jak nám zvežu, či sebe máme pojednať povoz, abo vy nám zvežete. Nič się nie starajce. Tako i jutre odnešem tým na horný konec a na pojutre na dolný konec. Ďakujeme, Bašunie. Dobre. Słuchajcie, gazdo, teraz ja się wam chcę opýtać, że jak wy się budete z nami równać za robotu? Však žniva, česká robota. Každý o to dobre zná. No a teraz rok ste nám dali každý 8 maradek a teraz troška sme čuli, že už len menej nám chcete dať. Ja neznám, keľo nám dáte. Poviete pred každým, naj každý zná. Nič się nie bojce. Tego roku zárno lepší sypalo. Nič nebudete ukracené, ešte vecej dostanete jak loni. Joj, Marčo, a ty še co teľo vypituješ? Však i tam toho roku si vecej dostala. Myslíš, že my neznáme? Hej, bo tvoja dzevka še gazdovému synovi páči. Mojemu synovi še každá páči, ktorá mu dá. Ale moja najvecej. No. Ale moja dzevka všetku robotu zná dobre ľudia, všetko vám poviem. Variť, pec, tkať, pres, no všetko, co jedna gazdyňa má znať v dome. Tá i ona toto zná. No, ale už len vám poviem po pravde, keď by kudačemu prišlo, no tá šor jej zrobíme, jak poradné rodiče. Však šviňa hlievku, palenka navarená, dáme jej žemičku, jak sa dohodneme s gazdom, no ale i dajakú korunku dáme, že by gazda nepovedel, že mi hudobne ozdaj. No, ale nám sa už trafia jedna pánska dzevka z Kiždadova. Z Kiždadova učiteľka, že by ste znali. Ach, gazdyňo, táto co včera išla horevalo, len ľudze, naj vám poviem. Stojím večer na kapurke, jakaška panička cudza išla, horevala, no tá ja bola zvedavá, že ona ide. Znáte, že každá žena zvedáva na všetko. Tá ja stojím a do ich kapurky ide. Aha, reku táto tota. No ale sluhajce, naj vám poviem, jak vypatrala. Išla hramajúci. No tá ja neznám, či stracela obce z stopánky, či je hroma. Peháta, jak by ju muhy posrali. A ruky jej našpak stoja od roboty. No tá takú nevestu bude mať náš gazda. U nás má kto robiť. U nás robia sluhové. A je múdra, však je učiteľka. No a u nás nám sa páči, za to ťa takú toríš, bo je krajšia jak tvoja. Zavidíš to? Jaj, gazdyňo, tá co vám zo šumnej misky, keď je prázdna? No, za šumnú ženu sa každý ohľadne. A za britku ani pes nezabehne. Tak. A dosť, gazdyňo, teraz ja utorím. Moja dzevka za jeho syna, táto to jedno nie, ľudze zagáču hnoj rúcať. Kolo šviňov pratať čaranie, no ešte toto nebolo. Gazdyňo, však my máme už pána z Košic, inžimera. A słuchajcie, gazdo, všetké sme tu jest, i mladé, i staré, ale vašeho syna tu nie tadzeje. Poslal som ho opraviť ten stoh slamy, bo jakoška na krivo se položili v tej rilosi. A co ženy? Z mladých sme robice. Ozdaj vy nikda mladé neboli. Už ste zapomli, jak som vás ulapel za slamu, jak ste še macali. No, pán gazdo, i vy, pani gazdyňa, chcem še vás dať co popýtať. Či nám dovolíte povešeliť še pod vašim orehom? Dovolíme, zaslúžite sebe. Zatancujte, zašpívajte. Len mi konáre neolámce a orehy neočapce. Zadzekujeme bar šumne. A ty nám zahraj. Naszyce kasza
v Myslave sme mali takú hru, že na gazdu. Selby jaznac. Selby jaznac, jak náš gazda. Selby jaznac, jak náš gazda. Pomaľučky orežem, tak ore, ten náš gazda. Tak to ore, ten náš gazda. Pomaľučky svoju žem. Selby jaznac, jak náš gazda. Selby jaznac, jak náš gazda. Pomaľučky bráni žem. Tak bráni ten náš gazda. Tak to bráni ten náš gazda. Pomaľučky svoju žem. Selby jaznac, jak náš gazda. Selby jaznac, jak náš gazda. Pomaľučky šeje žem. Tak šeje ten náš gazda. Tak to šeje ten náš gazda. Pomaľučky svoju žem. Selby jaznac, jak náš gazda. Selby jaznac, jak náš gazda. Pomaľučky koši žem. Tak koši ten náš gazda. Tak to koši ten náš gazda. Pomaľučky svoju žem. Selby jaznac, jak náš gazda. Selby jaznac, jak náš gazda. Pomaľučky hnojí žem. Tak hnojí ten náš gazda. Tak hnojí ten náš gazda. Pomaľučky svoju žem. Selby jaznac, jak náš gazda. Selby jaznac, jak náš gazda. Pomaľučky. A dosť! Zaraz! Na Gazdovskom dvore sme boli, videli sme, ako sa tam ďakovalo za robotu. Tak to vraj bývalo na Gazdovskom dvore, vo Valalikoch, v Myslave, vo všetkých dedinách okolo, ale aj pánov sme tu mali a na takom pánskom dvore to vraj bolo celkom ináč. Pálko Kacvinsky o tom vraj dačo vie. Tak musím upraviť, že Valaliky nemali takto u Gazdov, preto lebo tam žilo niekoľko šľachticov a títo šľachtici, musíme povedať, že až do toho roku 1953, keď prišli družstva, si držali taký svoj mores, taký odstup. Boli to väčšinou páni, ktorí rozprávali po maďarsky, preto nikdy nerozprávali
jazykom ľudu, čiže nerozprávali nárečím, rozprávali buď spisovnou maďarčinou, alebo sa snažili rozprávať spisovnou slovenčinou. No a takto ukážeme aj my, ako to vyzeralo na tých dožinkoch vo Valalíkoch, keď bola šľachta a potom ten obyčajný ľud, ktorý si vo veľkej úcte vážil si týchto pánov, ktorí vlastne len vďaka nim mohli pracovať na pánskom, ale na druhej strane už od toho 20. storočia oni im za to platili, čiže čeľadníci dostávali peniaze, no a tak boli tam tie ženy, si stále spomínali, že vtedy to bola najlepšia robota, lebo nemusela robiť na svojom, ale na cudzom, ale za penieži. Takže ideme na Pánske do Valalikov ku pani Grófke, alebo kto to tam bol? Už o chvíľočku príde, uvidíte sami. Dicsértessék a Jézus Krisztus. Mindenkin ámen. Pán náš i pani naša, dneška všetku vám vašu čelednici hlaša. Bo na polu už všetko zrobeno. Jak bolo zašato na počátku, tak je zrobeno i na ostatku. Všetko sme vám požali a z najkrajších kláskov venek uviazali. Zaveste sebe ho vysoko do hyži, naj vám celý rok na hredze vyší. Celé poľo zo sebu nešeme, v to tým vencu, co ho tu skladáme. Pre celý valal sme ho vliekli a z najlepšej muky hlieba upekli. Bo tak, jak bolo po celý rok na poľu slunka i dyžďu spotreba, tak i nám na každý deň mäkkého hleba treba. A tak, jak bolo po celý rok na poľu namáhania, tak naj bude na dožinkoch požehnania. Zdravé šťastie vám vinčujem od Boha milého, že by vás ohraňovalo od všetkého planého. Naj i na rok, keď bude treba na poľu robiť, že nám dá dobrý Pán Boh dožiť. Ďakujem vám veľmi pekne za vaše milé slova. Chcem sa vám všetkým poďakovať za prácu, ktorú ste odviedli na poliach, lúkach či pašienkoch, ale aj okolo statku. Všetci ste sa zaslúžili o túto bohatú úrodu. Pán Boh zaplať za ten prekrásny dožinkový veniec. Juvity z tých najkrajších klasov, ktoré sú skropené vašim potom. Bude u nás visieť po celý rok na najlepšom mieste. Direi de France, zober ten venec dožinkový a zaves ho tá hore na štáblo. Nie každý zbadá, kto navštíví náš dvor. Tak, ako bol čas pracovať, teraz je čas hodovať a zabávať sa. Vy ste nám doniesli to najlepšie z vašej práce a tak príjmite od nás kus chleba z tej najlepšej múky.
Ja tento Boží dar prežehnám po katolicky. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Zoberte si z neho, ochutnajte, nech vám padne na užitok. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán Boh vyslíš. Kto mladý, nech tancuje, kto starší, nech spieva a zabáva sa. Jo, mulačák! Hej, od čeho to Bože, od sladkého mliečka. Hej, od sladkého mliečka, hej, od belého mydla. Buzofalské devčatá nepovledňu nikda. Buzofalské karobci len saňu dokopy. Hej, až radosť popatrí, z jaké šumné hopy. Ružavého lenia, mám šumného frajera, s čadnýma očíma. Buzofalské parobci jednu hybu máce. Ej, frazby vás ulapel, ľubiče neznáce. Ej, frazby vás ulapel, ej, frazby vás ulapel, ej, frazby vás ulapel, že niče nestéce. Ej, frazby vás ulapel, ej, frazby vás ulapel, ej, frazby vás ulapel, že niče nestéce. Joj, dosť už bolo. Chudák, zahraj nám.
našo ľudze, žnivaše skončili, dožinky sme odbuli i z poľa máme spratané. Ďakujeme vám šumne, že ste prišli a rozlúčime sa s vami z veselú špivanečku. Buďte zdravé, s Bohom a taký rizáš, dovidzenia. Susedová hyža dilovaná, susedová hyža dilovaná, po nej šepe hocičeľa zmaľovaná, hej, čeľa zmaľovaná, čeľa zmaľovaná, panovci jak ľúbi, čeľa všetko sme vám dneska ukázali, čo sme vám ukázať mohli a chceli. K tomu všetkému sa pričinili folklórne skupiny, a to Blancár z Košic, Olšava z Ruskova, Krásňanka z Krásnej, Kadlubek a parádne nevesty z Valalikov. No a naša domáca skupina Kavečanka. Ostaňte zdraví a veríme, že sa ešte do Kavečan vracíte na ďalšie roky, keď budeme zaslaviť slavnosti. No poď a nepripovedaj, bo kúkaj do nás. Má a treba ísť spať. Nebudeš ozaj tu jak kol v plocestať.